aké je dôležité mať dobré prázdniny. Narodila som sa v Bratislave v roku 1910. A preto som už vo svojom živote videla všeličo. Rakúsko-uhorskú monarchiu, prvú Československú republiku, hrôzy holokaustu, 40 ročia socializmu, napokon vznik samostatnej Slovenskej republiky. A čo som sa z toho všetkého naučila? Že dobrú dovolenku nesmiete za nič na svete vynechať. V našej rodine rozprávali všetci troma jazykmi. Po maďarsky, po slovensky a po nemecky. Začiat z rakúsko-uhorskej monarchie naša rodina často dovolenkovala v Karlových Varoch. Uprostred stojí môj starý otec. Keď som bola študentka, toto som ja a naša trieda v roku 1925, športovanie počas prázdnin bolo neodmysliteľné. Veľmi rada som sa zúčastňovala športových hier Maccabi, ako sú tieto. V tých časoch bol tenis mojím životom. Dovoľte mi povedať, že to bola dobrá príležitosť na stretnutia s chlapcami, ako vidíte aj tu. Samozrejme, už ani vtedy nevadilo, keď ste chodili k Dunaju v pekných plavkách. Ako napríklad na tomto obrázku z roku 1929. S priateľmi som si užívala aj letné prázdniny pri Balatone. Samozrejme, nemožno si myslieť, že život bol len o zábave. Pochádzala som síce zo strednej vrstvy, ale pracovať som musela. S priateľmi nás však nič neodradilo od každoročných lyžovačiek v Tatrách. Letá sme trávili pri Jadranskom mori v Abázii, ako na tejto fotografii z roku 1936. Vyskúšala som si tam vodné lyžovanie. Z najhorších rokov svojho života fotografie nemám a ani by som mať nechcela. Otecko, mamička a manžel. Deportovali nás všetkých spolu. Ale vrátila som sa len ja jediná. Opäť som sa vydala za skvelého človeka. S Ladislavom sme mali dcéru Annu a mám aj vnúčku. Mám viac ako 90 rokov. Doposiaľ sa však snažím dobre vyzerať. Napriek tomu, že moje roky športovania sú už za mnou. Katarína Loefflerová zomrela vo veku 95 rokov v januári 2006. Bola najstaršou členkou židovskej komunity na Slovensku. Bude veľmi chýbať rodine, priateľom aj židovskej obci.